Chcete viac? Viac ušetriť pri nákupoch? Viac výhod a akcií? A konať dobro pri nakupovaní? U nás ste na správnej adrese. Nezávisí od toho, či ste členom Lyoness už dlhé roky, alebo ste zatiaľ nováčik. V novom svete Lyoness je nákupných výhod ešte viac a samozrejme u obchodných partnerov Lyoness získate peniaze späť z každého nákupu. Čo všetko na vás čaká v novom svete Lyoness? Povedzme to takto. Z dobrého spravíme ešte lepšie. Pretože teraz profitujete dvojnásobne. Z každého nákupu u obchodných partnerov Lyoness dostanú členovia až do 5% cashback a k tomu shopping points. Tieto shopping points môžete použiť na shopping point deals našich obchodných partnerov alebo na produkty v Loyalty Mall. Okrem toho na vás čakajú ďalšie exkluzívne ponuky a akcie. Nakupovanie a šetrenie z Lyoness je ešte jednoduchšie, rozumnejšie a zábavnejšie. A ako vždy konáte dobro pri nakupovaní, pretože každým nákupom u našich obchodných partnerov automaticky podporujete celosvetové projekty Lyoness Child and Family Foundation, ako aj Lyoness Greenfinity Foundation. Tak je nejaký dôvod, prečo sa nepripojiť? Nie. Lyoness je a zostane bezplatný. A výhod je ešte viac. Takže členom Lyoness sa oplatí byť teraz viac ako kedykoľvek predtým. Staňte sa ešte dnes členom Lyoness, alebo ak už ste členom Lyoness, ponorte sa do nového sveta výhod Lyoness a zaistite si prvé shopping points pre vás. Objavte nový nákupný svet Lyoness. Lyoness, your shopping community.